Uzatvorme mier s temnotou. Energia zimy je energiou ísť dovnútra. Je to plodná temnota a ticho, z ktorých sa nakoniec môžu zrodiť túžby našej duše a nové inšpirácie. Keď vedome spájame naše vedomie s cyklami prírody, naše chápanie vlastných cyklov osobného rastu sa začína prehlbovať. V tomto čase zažívame najdlhšie a najtemnejšie noci v roku a zároveň najkratšie dni s najmenším množstvom denného svetla. Zimný slnovrat je známy tým, že je najtemnejším dňom v roku. Treba však pochopiť, že je to presný moment, kedy sa svetlo začína vracať. Prečo trávime toľko času potláčaním a skrývaním našej temnoty? Keď sa objavia negatívne emócie a my ich cítime ako nepohodlné a nepríjemné, príjmime to. Využíme temnotu v zimnom tichu pre rast a obnovu. Keď sa bojíme vlastnej temnoty, odrežeme sa od podstatného zdroja osobnej sily. Kľúčom nie je nechať temnotu premôcť naše životy a myšlienky, ale pochopiť, že temnota môže byť jedným z najväčších katalizátorov osobného rastu a premeny. Tým, že si dovolíme cítiť svoje emócie a prežívať vlastnú temnotu, vytvoríme si duchovnú kolísku, do ktorej sa rodí naše vnútorné svetlo a nový život. Dovoľme svojim pocitom, aby nás viedli, pretože naše pocity sú našou pravdou. V zime všetko drieme v tichej zemi. Je to posvetný čas odpočinku a sebareflexie pred prebudením a pomalým zrodom smerom k jasnejším dňom. Tma víťazí nad svetlom, ale to znamená dôležitý bod obratu. Svetlo slnka začína nový slnečný cyklus pri zimnom slnovrate. Slnečné lúče presakujú do temnej zeme a vytvárajú tam nový život, ktorý čaká na zrod. To sa odráža v živote všade okolo nás. Duchovné semená nových prebudení sú pochované v temnote vnútorného sveta, pričom opäť sa objavia so životodárnymi lúčmi slnka. Posilníme nový smer života so zámerom. Zimný slnovrat je veľké ticho, predtým ako sa sila slnka zvýši a dni sa predĺžia. Môže to byť dôležitý čas na dodržanie našich cyklov osobného rastu. Je to jeden z najsilnejších bodov roka. Os Zeme sa zastavuje, posúva a pohybuje sa opačným smerom. Počas 3 dní okolo času slnovratu zažívame silu bodu zastavenia a posunu vpred. Slnko stojace na mieste je silnou metaforou energie, ktorú máme k dispozícii pri zimnom slnovrate. Dáva nám možnosť zmeniť zámer a smer nášho života, keď vstupujeme do nového roka. Po najdlhšej noci a najtemnejšom dni sa noci skracujú a dni sú jasnejšie, až do letného slnovratu. Preto v tomto čase odpočívajme. Pred nami je zmena ročného obdobia a návrat jasnejších dní. Pripomeňme si, že sme vždy spojení so zdrojom a naše vnútorné svetlo nikdy nestmavne. Netlačme na seba, aby sme robili zmeny ihneď. Nechajme energie nového života a inšpirácie v nás pomaly rásť a na jar využijeme novú energiu zrodenia. Nájdime si čas na uctenie a uznanie koncov a nových začiatkov vo svojom živote. Uctime si našu minulosť a zároveň uvoľníme priestor a miesto pre to, čo si želáme v nasledujúcom roku. Najdlhšia noc v roku je poctená mnohými tradíciami ako posvetný a bohatý čas. Bez ohľadu na naše tradície toto ročné obdobie nech je poctené zamyslením sa nad uplynulým rokom a účasťou na vlastnom osobnom rituáli svetla. Keď si urobíme čas na uznanie darov ducha, pestujeme väčšiu schopnosť prijímať vlastné vnútorné svetlo. Cez osobný rituál môžeme oslovovať tmu a svetlo a pozvať rovnováhu a harmóniu do svojho života. Ctíme si viditeľnú sieť života, ktorá nás všetkých spája. Pripomínajme si neustále sa meniaci tok života, osobné cykly a ročné obdobia
s ktorými sme spojení. Oslavujme naše vnútorné svetlo, ktoré nás vedie v časoch temnoty. Pripravme sa ísť do hĺbky a objavme naše jedinečné a zmysluplné miesto na svete. Zimný slnovrat je začiatkom astrologickej zimy. V roku 2025 nastáva v nedeľu 21. decembra o 16:03. Tma vo svetle. Pri sieste šumu listov sťa súmrak slnka nad horou, s myšlienkou dozaistou ten stred s chvíľou čarovnou. Nekonečnosť rieky času, žiar slnka znova budí, šepot konca siesty hlasu, svetlo do tmy prúdi. Tma vo svetle krivky v tme, svetlo v rannom vánku, vidieť obraz v mliečnej hmle, dar svetelného spánku. Svetlo zdraví strážcu brány, vo fragmentoch ticha v zime, odvážny to tvorca dávny, cez odrazy svetla v dyme. Mierotvorca s tmou sa lúči, nad obzorom lúče slnečné, v prítomnosti spí ten kľúčik, v budúcnosti ciele sviatočné. Pri sieste šumu listov sťa súmrak slnka nad horou, s myšlienkou dozaistou ten stred s chvíľou čarovnou. Nekonečnosť rieky času, žiar slnka znova budí, šepot konca siesty hlasu, svetlo do tmy prúdi. Tma vo svetle, krivky v tme, svetlo v rannom vánku, vidieť obraz v mliečnej mle, dar svetelného spánku. Svetlo zdraví strážcu brány, vo fragmentoch ticha v zime, odvážny to tvorca dávny, cez odrazy svetla v dyme. Mierotvorca s tmou sa lúči, nad obzorom lúče slnečné. V prítomnosti spí ten kľúčik, v budúcnosti ciele sviatočné.